Ahoj ľudí, toto je moje prvé video z Pet Simulator X. Tak kam sa dostaneme? Máme 0 všetkého a jednu mačku menom Otrok. Čože? Haha, veľmi vtipne, ako to ničím, ale toto nechápem. Nechápem. Toto sú zlaté granule. Kamo, nejaký trade, snáď sa oplatí, napíšem, že som nováčik. Potom za mnou prišiel Frino a najdriu som mu chcela dať kopačku, ale dal mi free pety, tak som ho nechala, ale toto je koniec videa, daj like a odber pre viac videí z Roblox, tak čau.